Čo robí ten pes vo vypočúvačke? Tak čo, už ste sa zoznámili? Bol na teba milý? To je náš nový kolega, vieš, čo nám ho poslala Baranica. Čo robí vo vypočúvačke? Čo tam robí? Čo robí? Ja, tak sa mu tam páči, no tak. Čo? A kde je kinolog, ktorý ho priviezol? Kto? Nikto s ním neprišiel. S obsom vždy príde kinolog a vybavenie. Ale prosím ťa, že sa vôbec pozastavuješ nad týmto. Z okresu nikdy neposlali všetko, čo slúbili. A čo, prišli sem, vypustili psa, odišli preč, alebo čo? Ale veď dobre, sa upokoj, my za to nemôžeme. No dobre, tak ho dajte odtiaľ preč, ja musím spracovať. No, Šimon to nepôjde. Čo, prečo nie? Nemá nás rád. Je zúrivý a je strašný. Vôbec nie, pravda. Ale nie, akurát na nich nie je zvyknutý tak ako na mňa, tak je trošku nervózny. Že vy ste kamoškovia, hej? No dobre, tak choď ho zobrať ty. Poď. No. Dobre, že to je problém, šéfe. Okay. Čo je? Dobre, no. Tak je trošku agresívnejší, no ale si potrebuje zvyknúť a adaptovať sa na nové pracovné prostredie. Dobre, no. Volám Soni. Zavolaj jej. Je vypnutá. Volaj na dovolenke. No, super, a čo teraz? Čo, mám úradov na chodbe? Ticho. Čo? No a kto zdvihne tiesňovú linku, ten pes? Ticho. On to zdvihol?